Serus, čaute. Ste kúpili ďalšie auto? Nie, to len tuto mal si chce prefarbiť ona do našich farieb. Aj, dobre, dobre. No? Čiže sa tam auto aj špíní? Hej, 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 pozri, aké je za***ne hnusné. Predala sa. No a za tebou je to fialové auto. Ide pomaly. Točím sa a kropím ho. Dobre, back. Straťte sa. Júďa vás ze stanice a budete zbierať ty ko... To čo dal týpek? Zoberte ho, feťak za volantom. Ja som úplný nebo. Ako by prepadol sa. Poď sem, kolega, sem poď. Čo sa tam pýtaš za k***y? Dali ste mu na ten reverzný... Nedali mi nič. Nemal som. Alfie, nehovorím nič, všetko vyriešim, ja neboj sa, všetko vyriešim. Zoberte šálku. Vy musíte dať držubu, teraz sa idem vyjednávať. Dobre, pán policaj, dohodneme sa takto. No, my sa nedohodneme. No počkaj, môžem ti niečo povedať a teraz ma tak dobre sa... počúvaj. No. Nebudeme sa tu vyprávať cez mreže, hen toho Alfieho necháš ho, pustíš ho, zoberieš ma do výsluchovky. Ticho ho vydrž, nedohovoril som. Zoberieš ma do výsluchovky, všetko si poviem, čo chceš vedieť, vybavíme to rýchlo, šupky, húbky a pôjdem domov a hotovo vybavené, dobre? To sa dohodneme určite, neboj sa nič. Poviete nám všetko? Poviem vám všetko. Poce. No ale dočkaj, ne. Počkaj, vydrž, fešačík môj. Šup. Počkaj, rasista, vydrž. Ešte urobíme fotku. Dobre, môžeš chvíľu vydržať? Ja sa tu chcem dohodnúť túto, lebo vy máte rozum, šéfko. On je taký trošku, on je nový v práci, že? Ajba, košela, všetko, čaj mi donese horúci, že si popalím jazyk, dobre, počúvaj. Jak mi teraz doneseš papier, že prepustíš jeho, aj všetkých, čo si našiel v tom aute, tí vaši kolegovia, čo ich našli v aute, oznám to na vysielačku, neviem čo, doneseš mi papier, že prepustiaš ich, ja ti to podpíšem a poviem ti všetko, jak bolo na 100% pravdu, môžeš mi veriť, no, a to ti hovorím vážne. Ale počúvaj, ja hovorím ti, Mojko, jak ma zapáliš. Tak, zapolovedať nebudem. Ti to nebudem hovoriť, lebo ešte to mi našieš, tak ideme do Istichovky. Šup, nemôže vás zapáliť, to by ste horeli. Ježiš, ty si zase múdry. Potom ma cvakneš, ideme sa vyprávať teraz. Poď, je tu oné, výsluchovka, tá je to? Ale pravo, do tej skrine nie. Posaďte sa. Ne, ja postojím. Oj, Nero. Dobre, toto by mala byť zadná garáž, ale nedostaneme sa do nej, lebo nemáme kľúče. A môžeme sa kúkať zvonku dovnútra. Alebo môžeme si rozbiť sklo a tak sa tam dostať, ne? Wow, extra. Chlapci, my to tu musíme dneska naplniť. A musíme sa tam nejako dostať. Aha. Máme. Hej, chlapci. Tak one, tak rovno na rundičku pozývam, ne? A, mám to. Tu máme sklad, čo je úplne brutálne. Tu máme DJ pult. Už som inak vyriešený. Poď sa tam pozrieť. Všetko je potom pohode, Patrik, hej, netreba ma riešiť nič, už aha, je to hotovo. Tu máme kuchyňu, fajnovú kuchynku a tuto. Nice, není to malé, to som rád. Toto je taká naša zadná miestnosť, tu vzadu je tiež sklad. Jasné, máme tu sklad, po piči, brutál. A tuto je ešte kancel. A tu je takýto kanclík? Nice. Koľko na ten prv? Tak, paráda. Kúkni na ten trezor. Aha, krása. Kúkože, aké veľké. Takže máme to extrém, tak to som zvedavý. Cinklo vám? Krása, jasne, ďakujem krásne. Tuto šéfko plešatý vám podá vaše nápoje. Býval som Kluperen, menuje sa Galaxy, teď to má niekto a nebyl A ako, myslím si, že 100 000 za deň nebyl problém, když to nastavíte správne. Ste zarobili 100 000 za deň? No. Niekto povedal, že to máte môžem od vás tak jednu vec, pane. Sefe, ale to ako bez nákladu samozrejme, náklady odestete a máte svoj šťastie. Nedýchaj mi na krk. Ty? Čo tu je, ty kokos? Čo? Nedýchaj mi na krk. Neviem, či k nemu nechceš byť drzý. Ale všetko má plné. K nemu nechceš byť drzý. Poď do. Nebuď, počúvaj. Tak sa trochu ukludnite, more. Ty sa ukúdiš. Budeš byť oného foodrunnera. Nehrod to tu fakt, hovorím ti, dobre, nehrod to tu. Jamal Pitbull, počúvaj ma. Jaký Pitbull, Pek? Pek, Jamal Pek. Ja som rodina s Tupekom. Nikto sa nepýtal. Či ten Pek nebude agresívny. Jamal, počúvaj ma, aj teraz poviem jednu vec. No povedz mi to do chrapy. Si super pracovitý človek, hej. No však, lebo som čierny. Ale nebuď tu na všetkých drzí, lebo dostaneš
tu? Tuto ma otravuje, jeden na věc, kon ma otravuje. Čo d***či? Ty prosím... Aaaa, polský chlopak, servus. Dobre, keď si dáme rukavice, tak to bude safe. Češ, chod sa jebať Polaku, daj si volačo. Tam počekaj, ale ja tu prišiel i pomluviť s tebou. Ale zajebíšte ľudí tu. Je tu mŕte ľudí, braško, nemôžem sa teraz povyprávať, lebo je poradovník. Dneska je poradovník na vyprávanie sa so mnou, dobre? Si 35. v rade. Dobre, čakám. Dobre. No, a hneď prídem a môžeme sa potom o tom povyprávať, hej? No, ja si medzi tým zájdu s autem. Daj mu! Daj mu na... Daj mu ešte, tak, dobre. Nice. Pekne. Tak, hovoril Jamal, že nemáš byť drzý. Na čo si provokoval? Však ale on kod, ja sa s ním nebijem, ale on ma bije ďalej. Tak ale, počúvaj ma. On ma strčí, ja ho strčím a on sa začne byť a ja hovorím, že kľud. Tak na čo ho strkáš? Tak dobre, tak poďme. Ne, to už bude osobné, mojko Jamal. To už druhýkrát si na neho nedovolil. Najväčší chudák na svete, ja mu poviem, že kľud a on ide ďalej, jak debil. Chudák do f***y. Tam máš. A dosť. Trhaj Winter, Jau! Dobrá Winter. Dobre. Kurva, první den. Tak, první Jamal, tebe zavolám sanitku, dobre? To je aký fair fight, keď ma to kúže peza. Ty hovoríš o fair fighte, keď sa... Ty nehovoríš o fair fighte, Jamal. Jaký fair fight, no, je to možné, hej. Ty skurvec! Zlež tej motorky, ty hazel! Pokon tu budeš strehať! Čo stalo? Sem poď! Zlož to! Kurva! Počúvaj, Jamalko, ja ti dám odporúčanie, sadni si tu na chvíľku na stoličku a trošku nech sa ti prestane motať hlavička a mal by sa si prestať piť, daj si nejakú vodu alebo niečo. Ako biznismen, biznismenovi. No. Vy mi dajte fľašku celú a vy zarobíte. Ja sa nadrpiem, možno zomrem, a vy zarobíte. Jamal, ty už si sa nadrpal. Ne, ale ja ako lepší biznismen horšiemu biznismenovi, ty teraz prestaneš piť, vytriezveš a dojdeš zajtra znovu a zarobíš znova nám ešte viac, jak dneska, chápeš? Ale keby ti teraz dáme fľašku, ty to vypiješ a zomreš, tak už nám nič nezarobíš. Takže to není dobrý biznis. To je pasívny príjem. No, akože áno, taký pasívne agresívny príjem, lebo ty si nasraný, že za alkohol musíš platiť, ale proste musíš proste, tak to funguje, no. Gitarka, Jamal, odko máš peniaze, od otca? Ne, však od otca. Ono, ale on vraj vyhral športku či loto či čo v Európe. No a poď, ja ti poviem dačo. No? Ja mám teraz doma 130 gramov. A kde bývaš? No, číslo bytu po schode a kde to máš uložené ešte? Ale počkaj, rovno si tam aj kľúče. No, tak ma tam rovno zaveď. No, ne, ale teda ja to predám, z toho budem mať možno aj 50 tisíc. No a čo urobíš s tými 50 tisícami? Rozjebem sa tu. Presne tak, tak sa mi to ľúbi. Nebudeš tu hulákať na mojich zákazníkov, oni to posledný krát ešte jedno hlúpe slovo, tak túto chlapci z teba normálne ťa natlačia do toho kontajnera a pustia ťa dole touto ulicou, že budeš krcať ešte týždeň. Rozumeno? Tak to som rád. Tak, bacha, kolem Fight Clubu, Šedej Sultán nás. Keď si dneska sledoval. Jo. Zdravíčko. Zdravím, šéfko, čo si dáte? Pochvalen. Pochvalen. Na veky, Škótsku whisky. Nepoznáš? Škótsku whisky v írskom bare, chceš čapak po papuli? Nemáte škótsku. Ale pozriem sa. Pozriem sa, ale víš, my nemáme radi škótov, my sa s nimi mlátime palicami. Aha. Ale môžem ti dať Írsku a povedať, že to je Škótska, čo ty na to? Tak... Írska je lepšia, vieš, počúvaj, ja ťa presvedčím na Írsku. Naša írska whisky zraje v krásnych dubových sudoch, to má taký pekný dubový podtónik, občas je tam cítiť aj troška nejakého také vanilkovej príchute, víš, ale škótska whisky to chutí jak močka. Tu keď ti nalejem, tak ju rovno vypluješ na stôl a nebude sa mi to chcieť potom utierať. Ale keď ti nalejem tú našu írsku whisky, tak budeš takú lahodu budeš mať na jazyku, že budeš si ďalší a potom ďalší a potom ďalší, chápeš? A tak sa na ňu zmotáš, že sem budeš chodiť každý deň na írsku whisky a my potom budeme zarábať a ty budeš na...
Vani, a bude ti to chutiť a budeš šťastný. Počúvaj ma, nejajkaj tu. A teraz ma dobre počúvaj, čo si tu robil. Predával trávu. A ideme od znova, chalaj. Predával si tú trávu, dobre, výborné. Repetko si dáme ešte tak, dokým to nepovieš. Takže predával si trávu, odkiaľ kupuješ? Kolena už mu došli. Kolena už nemá? Ešte má jedno. Ešte má jedno? Tomáš, ja ti to vysvetlím skrátke. Ale, ale on sa nejako moc zabáva na to, že má koleno v hajzli, tak asi by potreboval ešte druhé dať do hajzlu, ne? Čo vy na to? Rameno? Tou tupou stranou sekery po ramene, ale z vrchu poklušnej kosti, ty kokos, to by mu možno rozvázalo hubu, ne? To je dobré, to ona není zrovna moc tupá na ty. Ale z druhé, ukáž, a tam je také kladivko, ne? Ty kokos. Á, to nemusíte, ale to nemusíte. Povedz mi, môj zlatý. Že rekapituláciu teda. A tento tu tvoj čo zaspal? No to neviem, tam líže zem. Tak to je problém, no. No dobre, predával si tú trávu. No. A zrazu sa na mnou otočili motorky, no. Dobre, čo si mal u seba? Blbý rok. No, peniaze, trávu, zbraň. Dobre, odkiaľ máš zbraň? No, sluchátko, kurva. Ty kokos, no to som tiež niekde ukradol. Ale však som ho prehľadával. Vysielačku som ho nemal. Ale čo, jaká je frekvencia? Vyprával si sa s niekým? Hovoril si niekomu, že si tu? S kým si bol na tej vysielačke? Však s týmto tu, čo teraz... Iba vy dvaja ste tam boli? No, bohužiaľ. No, to chvála Bohu. Ten druhý nemal sluchátko, zaujímavý si tu. No, ale ja keď som ho prehľadával, tak nemal vysielačku a zrazu má chlapec, chalani. To je dobre. Dobre, mne sa tento chlapec nejako nezdá, plesnite mu, neviem, po ruke alebo po nohe, tak možno začne raz vyprávať. Počkaj, ty si mu našiel vysielačku pri prehľadávaní. Nie. Môžem nám budúce dať hlbšie ruky asi. Ježiš, mám to spraviť ja. Tak, nastav dlaň. Juj, tak to som nestihol, to bolo jaké nechutné, fuj. To už nikdy v živote neurob. To bolo jaké nechutné, fuj. Jak to dopadlo? Pohodičke, len mu povíme, že už tu nebude predávať, vyvezeme ho niekde, oné, von, tam ho necháme. A keď ho tu nájdeme znovu, tak... Najednou ste sa pristihovali vy a je to v p***e, co? Tak my teda ideme naspäť, dobra. Ďalších 40 írov prišlo do mesta s nami, ty. No inak, to ja neviem, že či došli tí, čo nás naháňali v Írsku. To je každý druhý ír. Každý druhý ír, škód, alebo pokurovaný škotoír, alebo ja neviem ešte kto Angličan a všetci chcú zrazu robiť tu. Aj černosi sú íry dokonca a došli sem a všetko možno. Všaké pokurované. Že on je černý ír. Ou, Danielko dostal naraz. Kde ste? Jak je dielňa, kúsok od dielne pri našej lokácii. Si pohode? Danielko, je bezvedomý a hrá mu hudba na hlas. Vyšiel Danielko, drmo. Preber sa. No. Ukáž, dobre, Danielko, kľud, hej. Nejaký primitív do teba z boku narazil. Narazil našťastie do tejto strany, tá je celá ohnutá, to povie auto do servisu. A ty vyzeráš, no, asi si udrel hlavičku. Neviem, či ti nekrváca trošku z nej. Chceš ísť do nemocnice, alebo... A no neviem, či odšoferuješ toto auto, asi by som ho tu nehal. Musíme ale dostať aspoň nejaké garáže. Toto autopilot asi nemá, čo? No to určite nemá autopilota, budeš vedieť vystúpiť? Ale ty sa musel ísť rozpať. Vystúpiť z tvojej strany. No, poď. Danielko je už v pohode, ale tá dodávka je na sračku, okay. Ale musíme ju niekam odpratať. Papa, majte sa krásne, díky za všetko, dobrú noc, papa.